formie. No a aby tých vylúčení nebolo málo, tak na trestnú lavicu pôjde aj Bíreš. Na ľade ostáva ležať Ališauskas. A presilovku od dvoch hráčov si zahraj Spišská Nová Ves. Ale vyzerá to tak, že Ališauskasovo zranenie môže byť vážnejšie, pretože obranca Rysov je naďalej na ľade. Tam bolo asi nejaké narazenie na Martina hlavou, alebo naraz. Áno. Včerajšie prvé dve štvrťfinále v oboch prípadoch priniesli 5-minútové tresty. Lenko dokonca dostal trest v hre. Nelis bol vylúčený na 5 minút plus do konca zápasu takisto. Bíreš bol otočený viac menej chrbtom, ale bol tam náraz. Ališauska s ide na hráčskú lavicu po vlastných. Obranca, ktorý si zahral za bratislavský Slovan. Aj v kontinentálnej hokejovej lige za Dynamo Riga. A je to vlastne muž, ktorý bol kapitánom litovskej reprezentácie. Takže Bíreš dohral.